Ahojte fanúšikovia UMB Hockey Team, vítajte pri našej ďalšej časti relácie zo šatne. Dnes prijal pozvanie náš výborný útočník Matúš Kamzik. Ahoj Matúš. Ahoj. Máš za sebou skúškové obdobie, ako dopadli skúšky? Skúšky prebehli úspešne, už mám všetky za sebou, už ma čaká len posledná a tá najťažšia, a to je písanie diplomovej práce. Takže ty vlastne teraz skončíš vysokú školu, máš už nejakú predstavu, čo by si chcel robiť po vysokej škole? Ťažká otázka. Často sa na ňou zamýšľam, ale ešte takú úplnú predstavu nemám, že čo by som mohol robiť po tej škole. Čo vlastne študuješ? Ty si na filozofickej fakulte? Áno, študujem učiteľa telesnej výchovy a trénerstvo so špecializáciou kondičný tréner. Ako sa ti počas vlastne týchto 5 rokov podarilo skombinovať štúdium na vysokej škole spolu s univerzitným hokejovým tímom? Ty si tu vlastne štvrtú sezónu však? Áno, štvrtú. Ako sa ti to podarilo skombinovať? Tak, začiatky boli podľa mňa ťažšie, ale našťastie realizačný tím a aj tréneri našli nejaký ten čas, kedy sú tie tréningy, väčšinou to býva po škole, vtedy už máme voľný čas a tým pádom môžeme chodiť na tréningy a venovať sa aj škole. Máš vlastne aj individuálny študijný plán, čiže aj zo strany školy tam bola nejaká určite podpora, ktorá ti prišla, aby si mohol naplno trénovať a chodiť aj na zápasy? Áno, individuálny študijný plán už máme 3 roky, vychádzajú nám v škole v ústretí, keďže o nás aj vedia, že hrávame, chodia pedagógovia aj na pozerať na zápasy a sa im to páči, takže vedia nám vyjsť v ústretí. Sme spomínali, že si tu štvrtú sezónu, ale predtým si hrával vlastne v extraligovom týme HC Nová Banská Bystrica a predtým aj vo Francúzsku a v Maďarsku. Keby si možno trošku vedel porovnať či už úroveň ligy, ktorú si hral či už v zahraničí, alebo tu na Slovensku spolu s našim univerzitným týmom. Tak, čo sa týka Francúzska, bola to trošku nižšia úroveň, nakoľko som nehral v najvyššej lige, ale popri tom som aj si zarábal. Chodil som do práce, ale čo sa týka... Pracoval si, prepáč, ako čo? Pracoval som v McDonalde. Dobre. Dobrá skúsenosť, niečo nové do života. A čo sa týka tej Budapešti, vlastne som hral MHL-ku, to je juniorská KHL-ka. Veľa sme cestovali, boli tam kvalitní hráči, ktorí momentálne určite hrávajú aj v KHL, takže tá úroveň bola porovnateľná s našou ligou. To sme ani nevedeli o tebe. A keby si trošku možno vedel porovnať, keďže sme, ako opakujeme si tú štvrtú sezónu, pred 4 rokmi náš tím bol úplne niekde inde, ako je teraz. Čo sa zlepšilo, kde napredujeme? Tak môžete sa pozrieť aj okolo seba, hlavne tá šatňa úplne inak vypadá ako kedysi. Aj keď ja som neprišiel do tých úplných začiatkov, kde si fakt chodili hráči s taškami domov, potom zase si donesli veci na tréning, pridelili im šatňu. Už vlastne sídlíme v šatni, podmienky sú dobré, snažia sa stále niečo vylepšovať, uvidíme, čo to bude ďalšiu sezónu, ale verím, že nás prekvapia. Ty si na jednej strane výborný útočník, ale na druhej strane stane sa ti občas, že máš nejaké zranenie. Maj minulý rok si nehral nejaké zápasy, avšak teraz sa ti darí, poklopeme. Stredil si v jednom zápase aj 4 góly, tuším, že to bolo proti Cavaliers Brno. Cítiš aj nejakú podporu od spoluhráčov? Tak, čo sa týka podpory, vieme, aj tvoja rodina chodí nielen na zápasy doma, ale cestuje spolu s nami, či už do Prahy, do Budapešti a tak ďalej. Tak moja rodina, to je najväčšia asi podpora. Chodia na každý jeden zápas, aj keď sa im nedá, tak si snažia vybaviť, aby prišli. A čo sa týka tímu, tak my sa podporujeme všetci navzájom a to aj vidno na lade. Ako dopadli minuloročné oslavy, lebo ty si zažil aj finále, keď sa prehralo, zažil si finále, aj keď sa vyhralo, aký to bol pocit pre teba? Sú tu úplne dve odlišné veci, keď človek zapíja ten smútok a... Čistou vodou? No, s citrónom? Áno, zapíja ten smútok, ale potom si povie, bola to dobrá sezóna, ale keď ten titul vyhrá a vie, že dosiahol ten vrchol, tak to sú tie pocity, ktoré sa nedajú opísať a vlastne vždycky ostanú iba v nás. Je nejaký super, ktorého si želáte tento rok chytiť do play-off, alebo vám je to jedno? Nám je to úplne jedno. Dúfame, že prvý zápas nám hneď vyjde a budeme tak pokračovať ďalej a dostaneme sa čo najvyššie. Čiže ciele do konca sezóny sú asi jasné? Ciele sú jasné, sekera štrofy. No tak držíme palce a blížime sa k záveru tejto časti relácie.
otázky a rýchle odpovede. My ti dáme otázku a ty musíš povedať prvú vec, ktorá ťa napadne, dobre? Dobre, som zvedavý. Najvľúbenejší hokejový tým? UMB hockey tým. Veľmi správne. Najvľúbenejšia farba? Čierna. Brunety, blondiny? Brunety. Najvľúbenejší letný šport? Jazdenie na štvorkolke. Veľmi adrenalinový šport. Máš rád adrenalín? Áno, jazdieval som kedysi aj profesionálne, takže hej. Aha, to sme tiež nevedeli. A najblúbenejší tvoj hráč hokejový? Fú, tak to vôbec nemám, ale tak Alexander Ovečkin. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne, držíme ti palce v tejto sezóne aj v živote a vy, milí fanúšikovia, nezabudnite sledovať sociálne siete, aby ste mali čerstvé informácie o UMB Hockey Team. Ďakujem.